Tento podcast a prémiové produkty pre zvieratka vám prináša sieť predajní Superzoo. Zdravím vás, moje meno je Robo a vítajte pri počúvaní podcastu Starajme sa. Podcastu, ktorý sme venovali všetkým milovníkom zvierat, kde si pravidelne pozývame rôznych hostí, s ktorými rozoberáme zaujímavé témy zo sveta chovateľstva. No a dnes tak troška podporíme zdravie našich štvornohých parťákov, a teda našich psov, a preto som veľmi rád, že tu môžem privítať našu dnešnú hostku, ktorou je Nikola Kostelníková, špecialistka komunikácie spoločnosti Royal Canin a veterinárka. Nikola, ďakujem. Ja ďakujem takisto za pozvanie. Tak, a čo som zabudol hneď spomenúť zo začiatku, tak aj v tomto podcaste máme súťaž, takže nezabudnite si ho vypočuť, budeme hrať o poukážky. No a poďme sa pozrieť teda na to zdravie našich psov. Budeme sa dnes rozprávať o doplnkoch stravy, čo je veľmi populárna téma aj vo svete humánnej medicíny. A ja sa hneď tak spýtam takú zákernú otázku zo začiatku. Sú doplnky stravy zdrojom večnej vitality a mladosti? To je taká otázka, že pýta sa na ňu odpoveď, alebo ja myslím, že každý by chcel počuť odpoveď áno, presne tak, takže teraz každý majiteľ, dobre, tak ja idem kúpovať doplnky stravy a budem mať väčšine zdravého psíka, nie? Doplnky výživy sú doplnky, čiže doplňajú to hlavné krmenie a vedia samozrejme pomôcť pri niektorých zdravotných problémoch, vedia hlavne predchádzať niektorým zdravotným problémom, alebo isté štádia života vedia povedzme zlepšiť napríklad pri stárnutí, kedy sa už tí naši starí psíkovia väčšinou už tam nejaké zdravotné problémy objavujú a oni im vedia tak trošku zlepšiť to stárnutie a takisto nemôžeme zabúdať aj na šteniatka, pri ktorých sa ten buď imunitný systém alebo tráviaci systém vyvíja, tak prostredníctvom doplnkov to vieme pekne podporiť. Takže náš 16-ročný psík možno nebude mať vitalitu dvojročného, ale stále dokáže mať plnohodnotný a kvalitný život. Presne to. Vieme mu spríjemniť to starnutie. Super, ďakujem pekne. Ono je tu veľmi často rozšírená téma, čo sa týka humánnej medicíny, že naozaj chceme byť pohybliví a chceme mať vitalitu a chceme mať imunitu a chceme jednoducho a čo možno najkvalitnejšie prežiť ten samotný život. A ono ruka v ruke to samozrejme ide s mnohými ďalšími faktormi, čo všetko robíme a akým spôsobom sa správame k svojmu zdraviu. Je na tom tak aj podobne pes, že záleží od tých ostatných faktorov a ja možno poukážem na jeden taký dôležitý faktor. Sa hovorí, že strava je jedným zo základných pilierov zdravia. A predsa ak krmím kvalitne, tak nemusím podávať nič iného. Spomenuli ste toho viacej, ale teda posledná časť, že teda strava je jeden z pilierov zdravia, s tým súhlasím. A s tou druhou časťou, kde nemusím podávať nič iné, alebo nejak tak, s tým úplne nesúhlasím a možno by som to len doplnila, že samozrejme ten základ, krmná dávka, správne vyvážené krmenie tam musí byť. Ideálne, ak krmíme kompletnou dietou, to znamená, že vlastne v tej krmnej dávke sú zahrnuté všetky živiny, ktoré náš pes mačka potrebuje prijať počas dňa. Avšak ja som už to načrtla na začiatku, že sú tu isté štádia, napríklad života, kedy chceme tomu nášmu psíkovi, mačičke spríjemniť isté procesy, ktoré sa dejú ich v tele, napríklad to stárnutie a to vieme spraviť prostredníctvom tých doplnkov. Takže dávame ich niečo naviac. Doplňame tú krmnú dávku. Samozrejme, doplnky používať vtedy, keď už vznikne nejaký problém. Tam sa treba poradiť s veterinárom, keď už vznikne nejaké ochorenie, určite ísť hlavne za veterinárom najprv, ale ak vieme, že náš psík je zdravý a len má už problémy možno trošku s pohyblivosťou, ale nie je tam vyslovene diagnostikované nejaké závažné ochorenie, tak vieme to podporiť prostredníctvom doplnkov. Takže je to teda taká prevencia. Určite. A možno nielen pre tie staršie psíky, ale keď viem, že jednoducho môj pes je veľmi akčný, alebo že s ním sa venujem aktívnemu športu. To presne je krásny tak. príklad. Áno, presne tak. Keď máme doma borderku a vieme, že aj my sme aktívni, radi chodíme behávať, radi chodíme po horách a ten pes je náš miláčik, ktorého berieme všade so sebou, tak
každý majiteľ takého psíka si vie, že potom možno v budúcnosti môžu prísť aj problémy s pohybovým aparátom a takýmto spôsobom vie im pekne predchádzať. Ja verím tomu, že taký majiteľ takisto berie možno nejaké doplnky, tak v takom prípade je vhodné aj tomu psíkovi dať nejaké doplnky. Tak. Potom ďalšia téma, ktorá sa veľmi často vyskytuje, že v akej forme by mali byť tie výživové doplnky, lebo poznáme ich viacero. A ono na internete koluje kopec videí, ako sa ľudia snažia ukecať psa alebo mačku na to, aby prehltli nejakú tabletku. A ono nie vždy to ide. Takže ja možno smerujem k tomu, že aké formy existujú a aké formy majú možno že najväčšie výhody. Alebo v čom? Je ich, áno, tak ako ste vravili, ich viacej. A tie výhody, samozrejme áno, niektorí psíkovia preferujú napríklad funkčné, takzvané alebo žuvacie doplnky stravy, ktoré v nich evokujú veľakrát takzvané pamlsky. Ale potom tu máme nejaké doplnky stravy, ktoré v závislosti od toho, aká je účinná látka, tak sa lepšie vstrebávajú v istej forme. Napríklad nenasytené mastné kyseliny alebo omega-3 mastné kyseliny, tak tie sa lepšie vstrebávajú, ak ten nosič je tvorený olejovou zložkou. Takže ak sa nachádzajú vo forme oleja, tak potom aj ten organizmus vie ich lepšie vstrebať. A ešte taký príklad by som dala vitamín C, ktorý zase sa pomerne ľahko vstrebáva aj z práškovej štruktúry, práškovej textúry alebo v tabletkovej forme. Takže aj od toho to záleží. Ale čo sa týka preferencie psíkov, tak tam sa veľakrát stretávame, že áno, tie takzvané funkčné maškrty, žuvacie maškrty, tie im viacej preferujú. Áno, je to tak dobre zamaskované, že psík si myslí, že je odmeňovaný, ale zároveň teda mu to aj doplňa nejaké to zdravie. A ja mám takú otázku, je pravidlo, že výživové doplnky nechutia zvieratám? Ja si myslím, že to nie je tak celkom, lebo tie funkčné doplnky, ako tie im celkom chutia. My sme to testovali minimálne na tých našich doplnkoch a tie všetkým chutili. My robíme aj také testy na palatabilitu, čiže na chutnosť a vlastne každý jeden výrobok, ktorý vychádza pod našou značkou, musí prejsť týmto testom. Tak môže to byť aj najlepší doplnok, ale keď ho jednoducho nedáme do tela alebo nejakým spôsobom to nebude chcieť a pes alebo mačka, tak stráca svoj účel. Keby sme sa pozreli tak troška z vrchu na tie výživové doplnky, ktoré sú tak najčastejšie používané, tak vždy tam boli nejaké klbové výživy alebo teda oporná sústava a tak ďalej. Potom, čo si spomeniem, tak nejaká koža, srsť. A s akými najčastejšími ešte ďalšími sa môžeme stretnúť? Ja by som možno sa opäť vrátila k tým životným štádiám, keď sa pozrieme na také šteniatka, tak tam určite chceme podporiť imunitu a trávenie, pretože vieme, že u šteniatok imunita sa postupne vyvíja a takisto tráviaci systém. Takže určite, ak máme vyváženú krvnú dávku, skvelé. A k tomu pridáme ešte doplnok, ktorý podporí imunitu a trávenie ešte lepšie. A potom ešte aj u dospelých takisto trávenie. Opäť spomínali sme aktívnych psíkov, ktorí behajú s nami, ale potom máme psíkov, ktorí cestujú s nami. A teraz je dovolenkové obdobie, je leto. Sú majitelia, ktorí chcú brať svojich psíkov na dovolenky, avšak nie každý psík dobre znáša tú cestu autom alebo celkovo cestovanie. Myslím, že takisto je to aj u ľudí, nie každý to dobre znáša. A ak mu chceme spríjemniť tú cestu autom, vieme takisto to podporiť aj správnym doplnkom, ktorý podporí trávenie, čiže tým pádom ten psík nepociťuje až takú nevoľnosť, ktorá môže byť sprevádzaná aj rôznym zvrácaním počas cesty alebo nejakým hnačkovaním. Takže aj pre psíkov v dospelom veku doplnky na podporu trávenia sú vhodné. Super, tak sa poďme teda pozrieť na tie jednotlivé oblasti. Dáme to na imunitu, dáme to na trávenie, dáme to na opornú sústavu a dajme zdravá koža a krásna srst, lebo to na psíkoch je vždy viditeľné. Tak poďme sa pozrieť na tú imunitu. Ja sa možno spýtam, že ktoré zložky vyslovene, že prispievajú imunite. A čo je to vlastne tá imunita? Lebo my stále o tom počúvame, že imunita a obranný schopnosť, ale je to ťažko uchopiteľné. Je to nejaký ten neviditeľný štít,
štít okolo nás, alebo je to malé vojsko, ktoré kedysi byl jednou jeden život, bola taká populárna rozprávka, ktoré teda bojuje proti tým a nepekne vyzerajúcim škodlivinám. Ako my môžeme definovať ten imunitný systém? Ako ste spomenuli tú obrannú schopnosť, tak áno, imunita rovná sa obranný schopnosť. Je to schopnosť nášho organizmu brániť sa nejakým patogénom. Tie patogény môžu byť nejaké baktérie, vírusy, plesne a tak ďalej. A náš organizmus je dostatočne silný na to, aby dokázal sa brániť vlastne týmto patogénom. Ako náhle imunita už šteniatok, ktoré ešte prechádzajú nejakým vývojom, nie je ešte dobre vyvinutá, tak chceme podporiť imunitný systém, alebo potom, ak máme nejakého psíčka, ktorý je už starší a takisto tá imunita, povedzme, je oslabená, tak môžeme takýmto spôsobom podporiť imunitu. Čiže pri šteniatkách, pri starších psíkoch, kde už môže byť slabšia? Alebo aj napríklad, keď u dospelých psíkov, kedy z nejakého dôvodu, buď zdravotného, je oslabená imunita, potýkal sa nejakým závažným ochorením, ktoré spôsobilo oslabenie imunity, môžeme potom doplňať prostredníctvom doplnkov a podporiť imunitu. Ja si to tak stále trošku tú imunitu spájam s takými typickými reklamami, tie SNS chravé a počasie a je tam typicky v reklame ten kýchajúci človek, ktorý jednoducho potrebuje podporiť tú imunitu. Môžeme to naviazať vyslovene aj na ročné obdobia, na zmenu vonkajších teplôt a tak ďalej, že keď je to náročnejšie, môžem podporiť a zdravie psov? A úprimne, ako psov to psi asi nie sú až takí citliví na tú zmenu ročného obdobia ako ľudia a skôr by som povedala, že je to fakt individuálne buď od toho štádia, v ktorom sa nachádza, štádia vývoja, alebo potom nejaké ochorenia, či sú prítomné. Veľmi veľkou témou v súčasnosti, aj čo sa týka humánnej medicíny, opäť sa k nej trošičku tak vrátim, je vplyv symbiotickej črevnej mikroflóry alebo mikrobiomu na celkovú imunitu. A sa hovorí, že to nemá vplyv len na imunitu, ale na obrovské množstvo iných ďalších vecí, vrátane nálady napríklad. No. Takže je to podobné aj pri našich štvornohých parťákoch, že tá imunita súvisí nejako s trávením? Áno. Je to tak. Preto, keď sa bavíme o imunite, tak musíme sa baviť aj o mikrobiome, o správnom trávení, pretože myslím, že nejak 2/3 buniek imunitného systému sa nachádzajú v tráviacom trakte. Čiže už z toho dôvodu ten tráviaci trakt alebo čreva, konkrétne v črevách, tak má vplyv na imunitný systém a celkovo mikrobióm, čo je vlastne súbor nejakých mikroorganizmov, ktoré sa nachádzajú v tráviacom trakte, majú vplyv na celkovo imunitu, na celkovo náladu, tak ako u ľudí, takisto aj u zvierat, pretože ak trávenie nie je dobré, ak je nejakým spôsobom poškodené, ak je tam nejaká patológia, tak ani ten psík sa necíti dobre. A ak by som sa mohol spýtať na tie základné zložky, ktoré dokážu podporiť celkovo trávenie. Ja predpokladám, že sa bežne vyskytujú aj v nejakých krmivách, takých že kvalitných krmivách. Áno. Ako ich tam dokážem nájsť v krmivách? A o aké zložky sa jedná? Tak napríklad tu určite, keď sa budeme baviť o mikrobiome, o podpore mikrobiomu a skrz ktoré zložky to robíme, tak určite by sme nemali zabudnúť na prebiotika. A prebiotika, a možno niektorí majitelia si všimli, že na zložení sa nachádza skrátka FOS, čo sú fruktooligosacharidy. To FOS sa jednoduchšie pamätá. Áno. A tie majú pomerne takisto dôležitú úlohu na pôsobenie na mikrobióm. Oni sú taká možno, že výživa pre ten mikrobióm, čiže pre tie dobré baktérie, pretože mikrobióm som povedala, že vlastne je to súbor nejakých baktérií, tých dobrých baktérií. Baktérie nie sú len zlé, ale aj dobré a oni vedia ich potom pekne spracovať. Čiže je to taká výživa pre dobré baktérie, ktoré sa nachádzajú v našich črevách. A potom určite netreba zabudnúť na mannanoligosacharidy. Bude, že taká tá skrátka MOS, to je jednoduchšie. Áno, presne tak. A tie zase
možno by som to prirovnala k nejakému filtru, tie zase vedia naviazať tie zlé baktérie a vlastne vylúčiť ich z tela. Takže oni vlastne vedia spracovať, naviazať zlé baktérie a tým pádom podporia takýmto spôsobom správne pôsobenie mikrobiomu. Sú určite FOS, FOS a MOS. Áno, tie sú veľmi dôležité. A potom sú to ešte také, že postbiotika. A to je pomerne nový pojem, ktorý sa objavuje. A začína sa častejšie objavovať v súvislosti s mikrobiomom. A tie postbiotika, vlastne to sú, ako som už povedala, máme tu nejaké zložky, ktoré spracovávajú dobré baktérie a oni následne vedia, ako keby výsledkom toho môžu byť tie postbiotika, čo môžu byť napríklad takisto kyseliny s krátkym reťazcom, masné kyseliny s krátkym reťazcom. A vlastne to sú výsledok funkcie a dobrých baktérií. A to všetko dokopy potom spôsobuje, že náš mikrobióm je silný a zároveň podporuje celkové trávenie a pohodu, hlavne celkovú pohodu organizmu. Super, ďakujem krásne, pretože ono tie pojmy prebiotika, probiotika, a teraz máme ešte aj postbiotika, človeku sa z toho môže mierne krútiť hlava, že čo je vlastne čo. Čiže, keď si to dobre pamätám, prebiotika, to je žrádlo. Hej, je to výživa pre tie užitočné baktérie. Probiotika, keď sa náhodou vyskytnú v nejakých krmivách, ono sa to myslím, že dáva po antibiotikách. Väčšinou áno, takisto posilniť vlastne ten imunitný systém skrz mikrobióm. Tak, takže probiotika, to sú tie baktérie, ktoré podporujú zdravie. Áno. A potom sú tie postbiotika, čo sú vlastne výsledok, ktorý vyprodukujú potom dobré baktérie, dá sa povedať. A takisto tam výživa pre črevné bunky. Dobre. Ja by som možno ešte spomenula pri tom trávení a podpore trávenia, že je taká zložka juka, to je rastlinná zložka a tá napríklad má taký účinok, že znižuje zápach stolice. Takže ono to je benefit potom aj pre toho majiteľa. Takže výživový doplnok v podobe juky. Ja myslím, to je ingrediencia, ktorá sa nachádza v tom výživovom doplnku. To je rastlinná zložka, ktorá sa pridáva do doplnkov. Čiže spolu s tými probiotikami, postbiotikami a tak ďalej, plus juka, ktorá má ešte takýto účinok. To je zaujímavé, že dokáže teda. A fialky ale nebudem môcť očakávať. Nie, fialky to nebudú. Ani levandu. Ani levandu, ale bude to o niečo možno menšie. Menší zápach. Ono s symbiotickou červnou mikroflórou, celkovo s mikrobiomom, s trávením je veľmi často späté nielen to, že psík dokáže efektívnejšie tráviť, ale že sa dokážeme určitým spôsobom aj vyvarovať takým tým, dajme tomu, že neželaným ťažkostiam, ako sú napríklad nejaké plynatosť a tak ďalej. Má toto vplyv vyslovene aj na nadúvanie a podobné ťažkosti? Čiže tak ono zlepšuje to celkovo trávenie, aby samotné trávenie bolo čo najprirodzenejšie, najlepšie, aby tá stolica mala textúru takú, akú má mať a aby presne psík netrpel potom nejakými ťažkosťami spojené s trávením. A možno v akom období je zaujímavé, alebo pre aké psíky môže byť zaujímavejšie práve podávať nejaké výživové doplnky, ktoré podporujú trávenie? Ja som dala príklad pri tom cestovaní a si myslím, že to je celkom dobrý príklad, pretože áno, tak ako my pociťujeme nejakú nevoľnosť pri cestovaní, môže to byť aj u psíkov, tá nevoľnosť sa väčšinou presne prejavuje takým tým možno zvracaním, tak v takom prípade doplnky na podporu trávenia sú ideálne. Alebo potom napríklad aj v prípade, keď nový majiteľ si berie psíka z útulku. A ten psík v útulku je zvyknutý na nejaké prostredie a teraz jednak mení prostredie, mení krmenie pravdepodobne a to všetko môže mu vyvolávať stres. A môže sa to potom prejavovať takisto zlou kvalitou stolice alebo opäť nejakým zvrácaním. Takže aj v takomto prípade môžeme mu ten presun z útulku do domácnosti spríjemniť prostredníctvom takýchto doplnkov. A ja možno stále naviažem na ľudí, na humánnu medicínu, že pri veľkom množstve ľudí, keď zažívajú veľmi stresujúce obdobie, tak to ide ruka v ruke s tráviacimi ťažkosťami. Áno.
Čiže presne, že aj tá stresujúca obdobie teda môže byť zaujímavým akokoľvek práve. vyvolaný stres, dá sa povedať, tak môže spôsobiť tráviace problémy. Niektoré psyky sú na to viacej nachylné, iné menej. Poďme sa pozrieť na ďalšiu veľkú skupinu výživových doplnkov a veľmi dôležité výživové doplnky. A vy už ste načali tému aktívnej bordérky. Myslím, že toto plemeno sa tejto nálepky už nikdy nezbaví. Ale je to fakt. A práve pre ten pohyb, pre tú aktivitu je strašne dôležité, aby bol psík zdravý, aj čo sa týka opornej sústavy, kĺbov, kostí a tak ďalej. A čo sa týka výživových doplnkov zameraných na opornú sústavu, o čo tam vlastne ide? Takže, čo sa týka výživových doplnkov, áno, pekne sme to zhrnuli, kedy sa majú používať ideálne ako prevencia, ideálne dlhodobo takisto. A čo obsahujú, tak je fajn, keď obsahujú už spomínané nenastené mastné kyseliny, pretože nenastené mastné kyseliny majú protizápalový účinok. A tam, keď je nejaký problém s pohybovým aparátom, tak veľakrát ten problém je napríklad veľakrát zápalového charakteru. Takže je fajn, keď vieme ten zápal znižovať alebo potláčať prostredníctvom nenastených mastných kyselín. A potom sú tam napríklad konkrétne v týchto, ktoré sú tu na ukážku, tak obsahujú aj tzv. Slávku zelenoústu. To je možno, že také trošku exotické. Ja poznám slávku zelenoústu, teda ak si to teda dobre pamätám, tak to sú také tie čierne mušle, ktoré jeme na dovolenke niekde pri mori. Je to tieto mušle, o ktorých, alebo tieto látky pochádzajú z mušle tzv. Islandskej mušle. Aha. A sú zase nejaké iné. Ale je to teda nejaká morská podporka. Áno. A tie majú takisto veľký benefit potom na celkovo pohybový systém a na výživu kĺbov. Takže to sú možno také ingrediencie, ktoré je fajn, keď obsahujú jednak aj základné krmenie, lebo máme aj rôzne diety, ktoré podporujú pohybový aparát, ale aj samotné výživové doplnky. Čo sa týka výživových doplnkov, ktoré podporujú práve opornú sústavu alebo pohybový aparát, tak sú tam veľmi často spomínané rôzne látky, chondroprotektíva a tak ďalej, s ktorými sa môžeme tak najčastejšie stretnúť. Chondroprotektíva sú takisto veľmi žiadúce, pretože z toho názvu proste oni ako keby protektíva, takže pôsobia protektívne na chrupavku, kĺbovú chrupavku, ktorú je dôležité vyživovať a hlavne vieme takisto potom takýmto spôsobom predchádzať nejakým ďalším ochoreniam, ktoré sú spojené s pohybovým aparátom. Takže určite chondroprotektíva sa pomerne často využívajú či v doplnkoch alebo v krmení. Super. Pre aké psy práve môže byť zaujímavé preventívne podávať chondroprotektíva. Lebo my sme spomínali športové psy, ale možno by ma zaujímalo, že či sú aj nejaké plemená psov, prípadne také, že celé skupiny a kategórie. Napríklad nemeckí ovčiaci, tí pomerne často takisto trpia na ochorenia pohybového aparátu. V všeobecnosti sú tie väčšie plemená psov, ktoré pomerne rýchlo vyrastú, dá sa povedať, a veľakrát si to potom odnesie ten pohybový aparát. Takže, ale nemeckí ovčiaci je jedno z plemien, ktorých sú časté ochorenia pohybového aparátu a určite u nich sa to takisto oplatí. A ja som sa príležitostne stretol s názorom, že častým zdravotným neduhom, ktorý v súčasnosti majú naše psíky, najmä bytové psíky, tak je to, že majú nejaké to kilečko navyše. A práve veľa ľudí hovorí, že týmto psíkom veľmi trpia kĺby. Môže to byť zaujímavé aj pre nich? Určite, ale pre nich takto. Pre nich to môže byť zaujímavé vtedy, keď schudnú. Pretože my môžeme im dávať nejaké doplnky a výživy, ale keď tie kĺby budú nejaké doplnky výživy kĺbov, ale keď tie kĺby budú stále zaťažené tou nadváhou alebo obezitou až, tak tam stráca účinok potom ten suplement. Takže v prvom rade schudnúť, dostať sa na ideálnu kondíciu a postupne môžeme pridávať aj doplnky stravy, ale určite schudnúť. No dobre.
Práve ste mi zatratili moju takú jednoduchú cestu. Ja jasné, že budeme doma psička s nadváhou, ale bude brať nejaké doplnky stravy, tak on bude v pohode. No, tak to nefunguje. Dobre, takže tá obezita asi by sa nemala brať na ľahkú váhu. Poďme na nejakú krásnu tému. A to je výživové doplnky, ktoré celkovo podporujú zdravie kože a tým pádom aj krásu tej srsti, predpokladám. Súvisí koža a srsť? Určite. Keď máme nejaké ochorenie kože, tak ani tá srsť. Väčšinou sa to hneď prejavuje na srsti, ktorá je matná, vypadáva. A to je presne to, čo majiteľ nechce. Majiteľ chce mať pekného psíčka s lesklou srsťou a tá zdravá koža má na to veľký vplyv. Dobre, tak poďme sa pozrieť, ako ju môžeme teoreticky podporiť a kedy je to zaujímavé a zaujímavejšie. Tak napríklad niektorí majiteľe pozorujú zmeny pri tej obnove srsti, pri zmene srsti a vtedy tam môže si všimnúť, že tá srdc nie je úplne ideálna a chcel by to nejakým spôsobom podporiť, tak vtedy je ideálne podporovať to prostredníctvom takýchto suplementov. Tieto suplementy opäť by mali obsahovať nenastené mastné kyseliny, ktoré majú protizápalový účinok. A ten protizápalový účinok je obzvlášť dôležitý pri koži, pretože ak je tam nejaký zápal, ktorý spôsobuje ochorenie kože alebo ktorý je výsledkom nejakého ochorenia kože, tak automaticky sa to prejavuje na srsti. Takže omega-3 nenastené mastné kyseliny. A potom ešte takým dobrým minerálom je zinok. Ten takisto vlastne podporuje obnovu kožných buniek a vieme, že tie kožné bunky sa pomerne často obmieniajú a keď je tá obnova poškodená, tak potom tam ostávajú tie staré poškodené bunky, ktoré takisto spôsobujú nejaké problémy, takže zinok podporuje obnovu kožných buniek a takisto také vitamíny skupiny B, tie vedia byť taktiež prínosné, čo sa týka aj podpory kožnej bariéry, pretože vieme, že koža je bariéra, vlastne chráni vnútorný organizmus pred vonkajším svetom, pred patogénmi, ktoré sa nachádzajú vo vonkajšom svete a vlastne takýmto spôsobom chceme podporiť tú kožnú bariéru, tú funkciu kože taktiež. No a keď máme zdravú kožu, tak máme aj peknú lesklú srsť. Takže není to len o tom, že bude krásna srsť, ale tá koža má oveľa dôležitejší pre organizmus sám o sebe a význam. Spomínali ste omega-3 a 6, nenasýtené mastné kyseliny. Ja vždy pri tomto slovíčku, lebo ono sa vyskytuje pomerne často, tam vidím toho lososa. Lososový olej. Je to jediný zdroj? A väčšinou sa používa rybí olej, ale teraz už firmy a takisto aj my sa snažíme byť a dbať na udržateľnosť, pretože je to dôležitá téma, treba ju riešiť a aj zdroj niektorých ingrediencií, ktoré používame, snažíme sa buď obmieniať alebo doplňať a v tomto prípade napríklad morské riasy sú takisto veľkým alebo veľmi dobrým zdrojom nenasýtených mastných kyselín. Neznamená to ale, že rybí olej sa nepoužíva, že ho nepoužívam, ale povedzme, že v niektorých prípadoch vieme obmedziť rybí olej a doplniť to prostredníctvom rias alebo nejakým spôsobom nahradiť ho, ale úplne by som ho ešte nevynechávala alebo nedávala na vedľajšiu koľaj. Čo viem, tak lososový olej nie. A omega-3 a 6 sa nachádzajú takisto v semiačkách, ktoré aj my bežne si dávame do jedálnička. To sú ľanové semiačka. Že toto je veľmi, veľmi dobrý a kvalitný zdroj. Spomínali ste, že pri tej obnove srsti, že tady je to dobré, celkom zaujímavé podávať. Pre aké typy psov, plemená a tak ďalej by ste možno odporúčili práve tento doplnok? A dlhosrsté, keď chceme, aby ten pes mal peknú lesklú srsť, ale potom aj tie krátkosrsté, ktoré trpia na ochorenia kože, tak vlastne vieme takýmto spôsobom podporiť zdravú kožu. Ja by som tu možno ešte spomenula, že kedy to nedávať, lebo to je takisto dôležité a to je vtedy, keď máme podozrenie na alergiu. Pretože veľakrát sa môže stať, že presne symptómy, ako je mierne zapálená koža, trošku vypadávanie srsti, to môže byť aj symptóm alergie. A ak máme podozrenie, že u nášho psíka sa prejavuje nejaká alergia, tak mali by sme ísť za veterinárnym lekárom, aby sa spravila správna diagnostika. Pretože ak je tam alergia potvrdená, tak
tam by sa mal potom zvážiť iný prístup. Malo by sa vybrať správne krmenie, hypoalergénne krmenie. To sme vlastne spomínali v predošlej časti, kde sme sa bavili trošku viacej o alergiách. Presne. A ako k nim pristupovať. V tomto prípade u týchto doplnkov, ktoré sú na kožu a na srsť, tak sa bavíme, dá sa povedať, o zdravých psíkoch, ktorí len proste chceme, aby mali peknú srsť a zdravú kožu. Chceme predchádzať možno nejakým ochoreniam, ale neriešime alergiu. Super. A možno hneď pri tejto informácii ma napadá otázka, že kedy je najvhodnejšie podávať práve výživové doplnky. Či to dokážem určiť sám, alebo mi pomôže ChatGPT, alebo tam stále bude zohrávať nejakú úlohu veterinár. Ja asi by som v tomto prípade povedala, že všetko je správne, vieme to určiť aj sami, vieme nájsť aj rôzne informácie na internete, ktoré nám môžu k tomu pomôcť, ak tie informácie sú relevantné, ale môže nám aj veterinár pomôcť, môže nám aj nejaký vyškolený odborník v pet shope pomôcť. Ale musíme vedieť zdravotný stav toho psíka, teda ak je zdravý, pretože doplnky stravy môžu sa podávať aj u psíkov, ktorí majú diagnostikované nejaké ochorenie, ale toto už musí byť schválené veterinárom. Ale ak máme zdravého psíka a vieme, že ten životný štýl je aktívny, vieme, že budeme s ním chodiť, často behávať alebo cestovať, ako som už spomenula, tak myslím si, že aj ten majiteľ toto vie sám vyhodnotiť, že v tomto prípade by bolo fajn doplňať ku krmnej dávke aj nejaký suplement. Takže prevencia. A prevencia určite áno. Prevencia je veľmi dôležitá, pretože jednak pre toho psíka je to jednoduchšie, pre majiteľa je to jednoduchšie a je to aj finančne jednoduchšie. Takže prevencia je určite veľmi dôležitá a správnymi suplementami vieme predchádzať niektorým ochoreniam. Hej, lebo faktom je aj z praxe, že a poznáme to asi aj my, všetci sme ľudia, že veľmi veľa vecí máme tendenciu riešiť, netýka sa to len našich milovaných zvieratiek, až keď už pociťujeme nejaký ten problém, keď už vidíme nejaký ten problém. Ale vtedy už to asi nebude úplne 100%. No, ja dám taký príklad, napríklad pohybový aparát. Keď už vidím, že ten môj psík krýva, a teraz ja mu budem dávať tento suplement, ktorý je na podporu kĺbovej chrupavky, a toto už není ideálne. Ako v takomto prípade vyhľadať čím skôr odbornú pomoc veterinárneho lekára. Ten musí určiť, prečo ten psík krýva, lebo ak má náhodou polámanú labku, tak suplement mu nepomôže. Tam už je potrebné. A ja tu teraz nechcem zachádzať veľmi do detailov nejakej ortopédie, ale tam je väčšinou multimodálny prístup, takže keď už je nejaké ochorenie diagnostikované, tak jednak možno nejaká medikamentozná liečba, chirurgická niekedy, intervencia je dôležitá, samozrejme správne krmenie, možno nejaká fyzioterapia a to všetko netreba zanedbať. Takže ak už vidíme, že nejaký je tam problém, buď krývanie, alebo ako som spomínala, alergia, treba vyhľadať veterinára. Dobre. Keď mám zdravého psíka, tak možno budem mať otázku na to, že či môžem tieto suplementy podávať. Či môže byť taký ten bežný a že troška to tak zanedbávať, čo robíme aj my s našimi výživovými doplnkami, že 3 dní zabudnem, potom si to zoberiem. Alebo či to musím podávať pravidelne každý deň, alebo tá ďalšia možnosť, či sa to podáva len v nejakých kúrach. No, záleží od toho doplnku. Takto, najlepšie, není to liek, čiže ono to není také, že musíme to pravidelne každý deň jeden suplement, ale dajme tomu, ak chceme podporiť pohybový aparát, je ideálne suplementovať dlhodobo. Ak chceme podporiť trávenie a vieme, že problémy s trávením sú iba pri niektorých stresujúcich situáciách, tak je ideálne začať niekoľko dní predtým, ako vieme, že ten stres vznikne pre psíka a počas toho, ako je vystavený danému stresu. Ako náhle vidíme, že už sa udomácnil, už je v svojom nejakom bežnom režime, tak
vtedy nemusíme podávať naďalej suplementy. Čo sa týka kože, tak pri týchto suplementoch je dôležité si ešte možno takisto nezapamätať, ale brať do úvahy, že ten účinok môže prísť až trošku neskôr a tu sa bavíme až o nejakých 60 dňoch. Takže musíme tam rátať s tým, že tam ten účinok, nástup účinku alebo nejaké zmeny, kedy môžeme vidieť, sú až po nejakých cca 2 mesiacoch. Takže nečakať zázraky hneď. Áno, presne tak. No. Pre niektorých suplementov, ako na to trávenie, tam ten účinok je rýchlejší, bavíme sa o nejakých týždňoch, ale u tej koži a srsti tam sú to až 2 mesiace. Môžu to byť 2 mesiace. No. Tak predsa len, keď sa buď to obnoví nejakým spôsobom, presne, alebo vyživí, tak istý čas to bude určite trvať. Vy ste už poradili, že kedy je to zaujímavé podávať pri psíkoch. Aj tak, že celkovo sme sa pobavili, že v akých tých obdobiach života pri nejakej aktivite a tak ďalej. Ale keby sme to mohli takže v skratke zhrnúť, že ako si správne vybrať výživový doplnok pre svojho psa. Čo je treba zvážiť? Tak najprv by som sa zamerala na to, že ako starý je ten pes. Či je to šteniatko, dospelý pes alebo starší pes, pretože tam takisto sú nejaké rozdiely, to sme si už nejakým spôsobom spomenuli. A potom jeho aktivita, aká je, fyzická aktivita, či sú tam nejaké predispozície na niečo, či sú tam nejaké citlivosti, pretože to je tiež niečo, že nie je to ochorenie, je to nejaká citlivosť. To znamená, že je trošku citlivejší presne na nejaké kožné problémy, ale chceme tomu predchádzať, tak podáme daný suplement. Takže toto si vedieť, zhodnotiť a potom, keď sú tam nejaké predispozície, tak tam je to skvelé v tom, že vieme tomu predchádzať, čiže prevencia. Tak, takže predispozície, ako ste napríklad spomínali toho nemeckého ovčiaka, ohľadom výživy klbov. Super, ďakujem krásne a ďakujem za veľké množstvo veľmi zaujímavých informácií. V každom prípade, rovnako ako v poslednom podcaste, tak aj v tomto podcaste máte možnosť dať nejakú radu, tip, myšlienku našim poslucháčom na záver. Takže čo by to bolo? Tak, keď sme sa už bavili o tých suplementoch, tak asi by som tak zhrnula nakoniec, že na suplementy je fajn sa pozerať ako na nejaké doplnky stravy a ako na nejaký doplnok, ktorý nám môže slúžiť ako prevencia. A kedy je najlepší čas začať s prevenciou? Tak hovorí sa, že najlepší čas začať s prevenciou bol včera a druhý najlepší čas je dnes. Perfektne. Myslím si, že naozaj krásny odkaz na záver. Takže ďakujem ešte raz. Našou dnešnou hostkou bola veterinárna lekárka Nikola Kostelníková, špecialistka komunikácie spoločnosti Royal Canin. Takže ďakujem. Ja takisto ďakujem. Ďakujeme, že ste si vypočuli podcast Starajme sa. Ak sa vám náš podcast páči, nezabudnite sa prihlásiť na jeho odber cez svoju obľúbenú podcastovú aplikáciu a sledujte nás aj na YouTube. Všetky epizódy a zaujímavé články nájdete tiež na stránke starajmesa.sk. Na záver epizódy pre vás máme súťaž. Správnu odpoveď na dnešnú otázku, ktorú vidíte práve na obrazovke, pošlite cez odkaz v popise tohto videa. Každý diel vylosujeme 3 výhercov, ktorí si odnesú 20 eurovú poukážku na nákup v Super Zoo. Vidíme sa v ďalšej epizóde.